Pozor však na obranné mechanizmy. Viackrát som už spomínala to, čo robia zbrane, a teda vidíme to aj v našich krajoch, čo tie zbrane dokážu. Ak je teda niekto bez vyriešenej karmy, navyše nie je anielsky očistený a má k dispozícii zbraň, tie vplyvy tých temných bytostí, ktoré sú s ním, sú veľmi silné a potom vznikajú takéto záležitosti, ktoré otriasajú celými národmi. Bude toho viac, pretože tých zbraní sa treba zbaviť globálne. Škriatkovia teda predstavujú príležitosť na rast a aj signál, že sa máme mať radi. Musíme milovať samých seba, aby sme tú lásku mohli rozširovať do okolia, aby sme potom ňou mohli priťahovať lásku aj do svojho života. Čiže toto je o tom liečení, ktoré sa bude prejavovať. Bude sa prejavovať celý nasledujúci rok, pretože rok 2024 je o druhej najťažšej karme. Bude sa to týkať v mnohých prípadoch financií, ale tiež záležitosti, ktoré vlastne s tým súvisia. Bývanie, práca a podobne. Tam, kde teda už karmu vyriešenú máte a prichádzajú do vašich životov obrovské odmeny. V mnohých prípadoch to už zažívate teraz, alebo aj vlastne ste sa dostali do tohto nádherného nejakého sna už pred niekoľkými týždňami. Do sna alebo ilúzie, pretože toto, čo my žijeme v hmote, je ilúzia. Pravda je len to, čo žije duša. Pozor na konflikty medzi dušou alebo tým, čo cítime srdcom a tým, čo hovorí náš rozum. Celou tou nesprávnou výchovou a tým, že sme boli dlhé roky neprebudení, niektorí ešte teda stále sú, a aj reakcie na duchovnosť sú od takýchto ľudí nepríjemné. Tým všetkým vlastne ten rozum ako keby sa dostal do popredia. Treba však udržiavať rovnováhu. Treba si uvedomiť, že duša je ten pán nášho života, nie mozog. Duša je spojená s Bohom, nie mozog. Mozog je len súčasť toho obalu, ktorý máme ako duša na sebe oblečený. Súčasť nášho tela. Takže pozor na to, pretože niekoho aj logika môže odviesť na nesprávny smer. No a ešte sa pozrieme aj na karty symbolonu, čo symbolicky sem prichádza, aký problém. Okrem teda nevyriešenej karmy, ktorú ste niektorí dostali aj cez partnera a jeho rodinu, pretože karmické vzťahy samozrejme máme aj s partnerom, aj s jeho príbuznými a každý cíti, kde je napätie vo vzťahoch. To
keď už je tam to napätie, tak to už je ten vzťah, ktorý treba čo najrýchlejšie vyriešiť. Či už je to nejaký príbuzný toho partnera, jeho súrodenec, alebo deti, alebo rodičia, alebo kamaráti, pretože viete, že kamaráti tí vedia veľa škody narobiť v tých vzťahoch. A treba vedieť, kto je ten kamarát, akú s ním máme karmu, akú s ním máme minulosť, či nám nechce poškodiť, či nám to už neurobil viackrát v minulých životoch a teraz sa máme pred tým ubrániť alebo niečo podobné. Takže ten, čo vie o sebe veľa, čím viac vie, tým je to pre ňo v živote jednoduchšie. Nevyriešená karma v nových vzťahoch, ktoré prichádzajú s partnerom, s prácou a podobne, vie narobiť aj to, že teda vám zastaví prísun financií alebo prinesie nejakú chorobu alebo podobne. Dokiaľ sa tam tá karma nevyrieši, tak jednoducho tie problémy tam budú. Ale to už viete. Respektíve môžete z mojich výkladov dávno vedieť. No takže čo tu máme ako symbol na ten január? No a je to rozlúčenie. Niektorí by chceli zostať v ulite, ktorá im dáva ochranu, ulite svojich vzťahov a bezpečného okolia. Niektoré vzťahy sú však veľmi zakonzervované, nedá sa z nich dostať von, nedá sa z nich oslobodiť, respektíve je tam takáto ilúzia, že sa to nedá. A toto býva najmä v takých vzťahoch, kde ešte nie je vyriešená karma, kde to nie je úplne čisté. Pretože ako náhle sa tam tá karma vyrieši, aj ten druhý vo vzťahu už ako keby tam nemal čo s vami riešiť. Tak si nájde niekoho iného pre riešenie karmy. Opäť mnoho priateľstiev sa rozpadne, mnoho partnerských vzťahov, rodiny ani sa nemusia rozpadnúť, ale vlastne sa tí členovia od seba odsťahujú, zmenia prostredie, nebudú zdieľať to isté. Každý bude na základe, respektíve každý bude ťahaný tam, kde je to pre neho vhodné. Niekto sa vyvíja pomalšie, niekto rýchlejšie a nie je dôvod, aby ten, čo sa vyvíja rýchlejšie duševne, zotrvával v problémoch tých, ktorým sa nechce rozvíjať, ktorým sa nechce riešiť karma, ktorí sa chcú ľutovať, ktorí chcú byť v problémoch. Tie vzdialenosti toho nového miesta sú rôzne. Vy, ktorí už ste bez karmy, ktorí už máte vízie budúcnosti, viete, čo týmto myslím a aké je to nové miesto. Takže sem prichádza ten posun a to vytúžené, to sa veľkou rýchlosťou približuje.
Budúci rok je aj o tom, respektíve rok 2024, o harmónii. Harmónii, ktorá je daná vesmírom. Tam, kde to nebude dosiahnuté dobrovoľne, tam to príde na silu. Je len teda na nás, či to bude príjemné, alebo či sa niekomu zrúti celý svet. Pretože sa zadrapol niekam, kam už nepatrí, zadrapol sa na niekoho, kto už chce ísť do lepšieho a je potrebné ho teda pustiť. Nikto už nemôže byť alebo nemôže zostať vo vzťahu v takom, ktorý ho brzdí.